je tam, hazmat. Dvaja sú. Doľava išli, do tej bejsky malej. Oni prenášajú, zľava tam mala 2x2. Tak poviem, keď to budem prenášať, či ne? No. Máme? Ale však oni vyťahnú bodku. Ideme? Povedz kedy. 3, 2, 1. Počkaj, nie! Nice. Tak sme sa aj trafili. Trafil sa niekto? Ne. Ne. Ale nevedia, odkiaľ strieľame. Nejím sa. Nevedia, otačal sa, nevedia. A tam sú ďalší dvaja vzadu. Hazmati. Ne. To koľko ich je? No podľa mňa ten typ co jeden išiel pre bodku. Tuto je vnútri. Áno, pôjde pre bodku. Nejdeme preč? Počkaj. Nejky tam je? Neký si nešímaj. Ale tí dva hazmati išli do knihy. Hlava! Kde? Hej, Dole. v okne. On má boltu. V okne naháč. Hit. Ďalší hit. A do mňa dostal. A ja. Tam v base je typci. Brácha, majú bodku. Dole hazmat. Dostal, hazmat dole! Hazmat je dead! Kde? On má boltu na druhom poschodí. Aha, vidím to. Poďme, ideme sa posnúť. Už sú tam traja ďalší. Či kokos. Dead! Pomeň tam rýchlo, boost! Ďalší dva sú Jeden tam. žije! Hej, za tú stenu. Jeden žije, rýchlo, boost! Vidím. Počkaj, on ho zvíjal, ja ho zvíjam, zabijem ho. Všetci traja, Rýchlo, boost, ja poďte boosti, rýchlo! Maťko, bustuj. Maťko, sem. Bustuj, sam. Maťko, rýchlo, poď. Choďte. Samo, rýchlo, choď. No tak. Čo je, Drici? Mám bodku. Poďte. Poďte. Dead! Haha, bitchi! Poď sem, ty čura, poď sem! Maťko, to je kon, zober toho kona, vyloď toho kona. Ktorého? Boost, áno. Musím. Mám bodku, potom ja. Hej, tu je typco. Máš? Áno. Tu je typco. Som úplne na hornom poschodí a 5 mám ešte. Dead, typco. Ideme alebo? Pomeň na helikoptéry, Danu. Poďte. Rýchlo. Dostal som, som, Krima, som dead. Maťko, rýchlo vyloď sama, Maťko. Ja som mal logre, choďte na heline. Dano, odšoferuj to. Maťko, ten logry tam daj rýchlo do heliny. Rýchlo, daj logry do heliny. Vyhodil som ti logre. Poďte, musíte to dať. Choď. Poďme, nastupuj. Vidíte? Áno. Áno, ideme. Máme bod. Ty si retard. Ďalšiu bodku majú, oni. Strieľu. To je jednu ser na to, poďte. Ideme. Počkaj, to si ukladám. No jasné, ja ani neviem odkiaľ dostať. Tak ma vypni. Aha, to si ma dal ty, super. Koľko ich je, prosím ťa? Áno, spoza mňa strieľa typco. To je v pohode. Máš tu elku? Tak zojdeme zobrať. Asi ne. Zavolal som. Are you freaking serious? Rýchlo. Som pripravíčko. Keby sa náhodou niečo dostralo. Joj! Are you fucking serious? Matko, kde mám bejsku? Samo koľkám To prvá. Takto. Toto je naša. Ale... Fakt. Hej, koľko máš šutrov? Ja? Joj. Ty pomaly 5 Jako pozor. Asi to 3 alebo 4 pomaly. Dostal do hry? Nie, ja som do stroma dvakrát trafil. Dead. To čo bolo za drevo? On... ¡A tomar por culo, hijo de puta! ¡Cago en tu puta madre! 30 ročný detko pri samotne, čo? Bro. Fuck you, Шурка, ебаный. Fuck you. No. Fuck you, man. Fuck you. Fuck you. Hello.
Že nakodil. Typ, co to je pre mňa? Kde si? Tu išli sa na zvieratá? Očo ako keby hazmat alebo niečo také. Ja aj tak Co hejt? hľadám. Sarkoma. 2 hity. 3 hity. Hlavu. Dead. Mám full gear. No ja... Full gear. Full železný gear. Robím si predal. Lepšie hneď čeroval z toho. Tu je typ, co pred deskou! Dostal hlavu. Dead. Ja som si ani píš... Nice try. On doorcampil nás. What a retard. Why are you? Oh, you died, I think. Oh, krásna Helena. Dobre? Naša. Áno. Dobre, ale... Dobre. Takže M24 nebola, že? Nebola. A čo si celkovo teda niečo dobré získali? Bol tam 80 oných high velocity, to je jediné asi najlepšie. Tak si čo tam funguje? Aspoň môžeme teraz agrovať s tým lepšie hely, no a bol tam ešte 70 oných tak Tak spolám. smieš také časy chodíme po tomto. Tomu ver. Boli tam leatherhatche 2. Ale to je shit. A však na A sanech náboje. padneš dole, ne? No keď zastavíš, tak padneš, ale... Keď nezastavíš, tak nepadneš. Kámo, som sa tak chystal, že tam bude, víš, že si náš vlastne kópik, laserík. A ja mám laser, Keď lecíme. Tu. Hí, Máte No, či- áno, ideme na to, Jakub. Ideme na to. Odstakujú tú helku potom. Ježiši Kristia. Tráv sa. Čo je toto za sprostý Na low nápad? grade, áno, priprav sa na low grade, ale aby si... Idem oproti, ide už oproti nej. Dal si všetky veci tomu. Samovi. Yes! Všetci na... Áno! Yes! Tak ľúč. To si ukladal. No Jakub, ostaneš tu? mŕtvolky Yes. idú hore. Koľko máš low grade? Ja nemám nič. Tam mám 25 low grade, nedopláveš to? Tak musíte to vyčistiť ale. Bude, áno, No, čo? po nás pak. Oni zoberú iba to najlepšie, ostatok nechajú, takže možno nejaké gany ostanú. To je typik pre ne. What? Zabij. Nice. Idem domov. Robíš si prdel. Čoho? Je tam... Aha, ne, ten full gear. Nehovor. Ja som videl nejakú masku. Nemám. Crafting building plan. Bez Ja mám. něčím domluvit. No, jak? Čím? Na čím? Z toho koně, no. Co to chcete? No. Čo robíš, Matko?
Tak sa to Ale- ešte Nevím. Mám nabídnout 20 dýní. Čo tak ne? Máš? Ne, koň! Všetko máme. Máme basku už. Tak dám ti room tour, dobre? Ukážem ti náš nový dom. Jak to tu vyzerá, dobre? No Takže dobře, poď sem no. dole, takže tu máme nejaké bedne. Tu máme nejaké bedne, tu máme mŕtvolu, to sa nevšímaj. Tu máme PC. Počkaj, tu je pizza! Nezabij ho! Však ja mu hovorím, ukážem mu náš nový dom, víš, to je majiteľ. No tu máme research table, ale žiaden skrep tam není, neviem prečo ako. Potom máme tu chladničku a tam je celkom dosť žradla. Děkuju. Sa mi páči, ako tiež. To je cečko odomknuté, to sa mi páči, ako tiež, ako, není zlé. Celkom pohode bejska, ako víš, jak. To řeknu vám, je to pěkný, no jako. Termín? Nie, však to je ten, čo sme mu zabrali bejsku, on tu má spacák. Poď ešte sem. Poď sem, kamoško. A keď držíš ječko na tieto dvere, tak tam budeš mať také tlačítko, také, že unlock, alebo niečo také ti tam vyskočí. Náhodou. Skús to. Jo? No. No tak počkej. No, skús to. No. No, však skús to. No. No, tak niečo asi, no. Ja mám logrieť. No ja som Dikon za blízka? Čak, tu sa teraz Dikenlo pred tebou. Kde? Tu, dole, tam sú ešte bagle. Medzi skalou? Áno, tu sú ešte bagle. Bacha na bertrpy. On sa teraz despadlo. Tu boli Ne! áno, tu boli tie Ne! Dorici. Teraz som toto videl.